Sledujte správy pre 29. apríl roku 2019. V Berlíne prebieha zasadnutie vedenia krajín Západného Balkánu, ktorého sa zúčastňuje aj srbský prezident Aleksandar Vučić. Pred odchodom vyhlásil, že sa v Berlíne bude najviac hovoriť o vzťahoch Belehradu a Prištiny, ale na základe voľby účastníkov predvída, že Srbsko bude jediné hovoriť o nezávislosti Kosova. Zahlásil, že 16. júla do Srbska príde francúzsky prezident Emmanuel Macron. Druhý deň pobytu v Berlíne, teda zajtra, Vučić bude viesť rozhovory aj s Günterom Krichbaumom, predsedom výboru pre európske záležitosti v nemeckom Bundestagu, tiež s poslancom Bundestaga Jochanom Vadepulom. Vo veľkonočný útorok v Starej Pazove budú usporiadané ste priatky Fenix a priatelia. V programe sa bude voliť najkrajšie veľkonočné vajíčko a pre víťazov sú zabezpečené odmeny. V hudobnej časti vystúpi Jan Čeverský a členovia spolku Branka Radičeviča. Priatky budú o 19. hodine v klube pre denný pobyt. Zo zájazdu zo Slovenska včera sa vrátili členovia Staropazovského slovenského divadla VHV. Súbor predstavenia Diabol v raji manželskom v réžii Aničky Balažovej zúčastnil sa festivalu Paláriková Raková, ktorý trvá až do 30. apríla. Je to už 52. ročník festivalu, kde sa schádzajú tie najlepšie ochotnícke súbory a staropazovčania sa tohto roku dostali na toto podujatie vďaka víťazstvu na festivale Dida v pivnici. Hru Diabol v raji manželskom si v piatok pozreli diváci v Čadci a v sobotu v meste Bela v rámci výmeny kultúrnych programov na základe priateľskej družobnej spolupráce mesta Bela a obce Stará Pazova. V sobotu v slávnostnej sieni základnej umeleckej školy v Slovenskom Komloši v Maďarsku udelili regionálne ceny Pro kultúra Slovaka. Pamätný list Pro kultúra Slovaka sa v roku 2019 dostal Jánovi Truhárovi zo Srbska za prínos v oblasti audiovizuálnej tvorby, za prezentáciu a propagáciu slovenského dolnozemského umenia a kultúry. Cenu Pro kultúra Slovaka v roku 2019 získali Katarína Maligová-Melichová zo Srbska za prínos v oblasti audiovizuálnej tvorby, divadelného umenia, umeleckého prednesu, tvorby a realizácie významných kultúrnych podujatí, za úspešné riadenie kultúrnych ustanovizní, za dlhodobú podporu slovenského dolnozemského umenia a kultúry, za šírenie dobrého mena slovenského dolnozemského umenia a kultúry doma a v zahraničí, za ich prezentáciu a propagáciu a kultúrna a vedecká spoločnosť Ivana Krasku z Rumunska. Volejbalistkám jednoty v sobotu sa nepodarilo zvíťaziť v finále play-offa a tak sa im nepodarilo ani získať titul. Železničar zvíťazil v Starej Pazove domácu jednotu z 3-1 na sety 25-21, 25-23, 18-25 a 25-17 po 112. minúte hry a tak zmenšil prednosť jednoty na 2-1 vo víťazstvách. Nasledovný zápas zohrajú zajtra v Lajkovci. Ak bude potrebné, nasledovný 5. zápas sa bude hrať na piatok 3. mája v Starej Pazove. Najvydatnejšie spršky ohlasujú meteorológovia na zajtra. Denná teplota 15 až 19 stupňov Celzia. Do 7. mája očakáva sa premenlivé oblačné počasie s dažďom a liakmi a teplotou okolo alebo trochu nižšou nad priemerom. Boli to správy pre pondelok 29. apríla 2019. Všetkým, ktorí oslavujú Veľkú noc, želáme pekné prežitie sviatku. Dovidenia.